Som Roro a vítam vás u druhej časti našich SQL tutoriálov. Takže v dnešnom dieli by som vám rád ukázal, ako brať vlastne údaje z tabuľky a potom, ako ich ďalej spracovávať, to už vám ukážem niekedy inokedy, ale v podstate ako vyberať údaje z tabuľky. Takže a ešte okrem údajov z tabuľky si ukážem ešte príkaz show a môžeme sa rovno do toho vrhnúť, nebudem tu opisovať pol hodinu, že čo vlastne chcem urobiť. Takže teraz zadám SQL príkaz pre celý tento databázový server, alebo ako to nazvať. Presne na serveri localhost. Toto je localhost, ak by ste náhodou nevedeli. A tento príkaz je show, že ukáž, a databases, čiže ukáž databázy. Ak dáme vykonaj, ukáže nám všetky databázy, ktoré sú na serveri. Poviete si, na čo je to užitočné, keď ich vidím tu na boku? Ešte raz zopakujem, ak robíte nejakú aplikáciu, ktorá buď nejak v kóde ju spracovávate, alebo neviem, robíte to nejak cez command line, tak v tom prípade tu nemáte toto tu a musíte použiť toto. Takže teraz ukážeme si ešte druhý príkaz zo show. Uvedeme do našej tutorial databázy a dáme si show tables, čiže ukáž tabuľky. Veľmi logické by som povedal, čo sa stane. Ukáže nám to všetky tabuľky. Tables in tutorial. Takže to je asi všetko, čo som chcel povedať k príkazu show. A teraz by som vám chcel ukázať príkaz select. Ale, vlastne ešte som chcel dať na tabuľku users show columns, čiže ukáž stĺpce. Prepáčte, musím zadať ešte show column a z ktorej tabuľky. Takže tu dávate ukáž, čo chcete ukázať, stĺpce, a z čoho? Z users. From users. From je z, keby ste chceli vedieť, keď neviete. Čiže ukáž stĺpce z users. Ak viete po anglicky, tak je to veľmi jednoduché zapamätať si. A tu vidíte všetky naše stĺpce a údaje o nich. Vidíme tu naše stĺpce, jeden som tu pridal, to si ukážeme neskôr. Potom tu máme typy, tu máme, že či sú null, tento je primary, auto increment a tak ďalej. A tu v tabuľke user som si pridal nejaké data o akože nejakých useroch, nech máme s čím pracovať. Za mňa mi napíšte do komentára, ak chcete byť v tejto tabuľke, tak for fun, aj keď neviem, či ešte budem s touto tabuľkou nejak veľmi robiť. To je jedno, každopádne, za mňa mi napíšte, možno sa tu ositnete. Len tak, for fun. Vidíte, že nejaké náhodné, čo ma prvé napadlo, sú tu veci. Takže môžeme si ukázať select. Čiže tu už máme select hviezdička from users very 1. Takže prvé slovo select je vlastne niečo ako výber. A čo chceme vyberať? Môžete si vybrať jeden, viac alebo všetky stĺpce. Ak chcete jeden stĺpec, dáte napríklad ID. Ak chcete viac stĺpcov, môžete dať ID, čiarka, ja neviem, e-mail, alebo dáte takúto hviezdičku a to vyberie všetky stĺpce. Môžeme si dať napríklad ID e-mail, ako sme mali, čiže chceme vyberať ID a e-mail from, zase, z, a z ktorej tabuľky chceme vyberať. Čiže chceme vyberať stĺpce ID a e-mail z tabuľky users. Ak to vykonáme, tak vidíme, že tu máme takto pekne stĺpce. Skopírujem ešte toto. Takto pekne tu máme tieto dva stĺpce a nič ďalšie. Takže teraz vám ukážem, čo robí where. Where, čiže kde, je v podstate vyberie iba určité stĺpce. Presne preto som si robil ten stĺpec Minecraft, že akože či majú daní používatelia kúpený Minecraft alebo niečo také. Ak Minecraft rovná sa chcem vidieť iba tých, čo majú na 1. Čiže máme výber tieto dva stĺpce, alebo dáme si, aby to bolo trošku iné, si dáme
username. Myslím, že to bol username, dúfam. Username, email. From users where Minecraft rovná sa 1. Čiže z users kde? A to je nejaká podmienka. Čiže stĺpec Minecraft, to je stĺpec, rovná sa 1. Ešte taká malá, ale dôležitá vec, ktorú som chcel povedať. Ak by Minecraft nebolo číslo, čo je, tak musíte dať takéto úvodzovky a tu na nejaký text, ktorému sa to má rovnať. Na to si dávajte pozor. Toto všeobecne platí, že texty sa v MySQL musia dávať do týchto úvodzoviek a čísla väčšinou nie. A ešte jedna vec, čo som sa budol povedať v minulom tutoriáli, že ak by ste náhodou chceli naraz urobiť viac týchto tu SQL dopytov, tu na to máme po slovensky, MySQL query by to skôr bolo po anglicky, tak musíte dať bodkočiarku a tu na nejaké ďalšie niečo. A za to znova bodkočiarku a niečo ďalšie. A bodkočiarka proste oddeluje tie príkazy, ale väčšinou som nenašiel nejaké využitie na viac príkazov naraz. Takže vykonáme túto MySQL query a dobre, čo sme tu urobili? No, zle som, jak bol ten stĺpec? Iba user? Nie, iba name. Dobre, takže nie username, ale iba name. Ospravedlňujem sa a vykonaj. A teraz tu vidíme iba meno a e-mail tých, čo mali Minecraft na 1. Zapamätajte si ProGamer, why not, I don't know too much, niečo. A títo traja vidíme, že sú jediní, ktorí majú v podstate Minecraft nastavený na 1. Čiže tak to bolo všetko, čo by som chcel ukázať, čo sa týka selektu. V ďalšom dieli sa pozrieme na to, ako ukladať údaje do tabuľky pomocou insert. Takže dúfam, že sa tešíte, zanechajte like, ak to je ďalší diel. O ten ďalší diel máte záujem, ak sa vám toto video páčilo. A ak chcete viac videí, chcete byť o tom oznámení, samozrejme subscribe. Takže čo chcem dať, majte sa.